Takže 15 sekund do štartu prvého pretekára. 5, 4, 3, 2, 1, před! A bolo odštartované, takže prvý pretekár sa nám vydává na trať. Takže Tomáš už je pripravený na štartovej rampe. 15. A o pár sekúnd začne aj pre ňoho dnešný pretek. 5, 4, 3, 2, 1, set! Hop, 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 hop! Takže Ondrej v kúče vernosti štartuje číslo 59, takže zatiaľ tretí slovenský pretekár, ktorý sa nám o pár sekúnd vydá do dnešného preteku. Prezradím, že jeho brat je takisto veľmi vynikajúci cyklista a samozrejme je veľmi dobrý zimný triatlonista. Takže Milan Jurčo nám práve odštartoval. Za ním sa nám štartuje rampu. Doprovázaná doprovodnými vozidlami. Takisto Jozef Lánu vie doprovázať tímové doprovodné vozidlo. Takže Jozef Maňovšek, to je favorit, ktorý nám práve odštartoval. No a za ním sa nám predstaví ďalší slovenský pretekár, štartové číslo 71, Michal Straka z Bike Teamu Bratislava. Boris Marek, Zuby Prečí, Merida Tým, aby mali pretekári čo najmenší odpor vzduchu počas svojej jazdy. Televízia Holíč, regionálne utížení Slovácko, Český rozhlas, Rádio I, Rádio G3, Miroslav Hrbáček nám práve odštartoval, takže Dukla Trenčí Merida tým Miroslav Hrbáček Thank you.
odstartoval. Wow, Martin, díky. Dneska absolvuju časovku, no a potom nedělu. Takže chystá se nám už štartové číslo 31, Petr Lazar a je chce do Praha. Thank you.